Zdravím celé Slovensko, zdravím Poprad, zdravím všetkých ľudí, ktorí ešte tento rok neboli v Akosty Poprad. Odporúčam vám sa mi, celé leto tu bude zábava, rôzne kapely, ja som tu mohol dneska spievať, bolo to úplne úžasné, takže dojdite a zabavte sa. The shit and I love that body. You wanna ball explicit, I swear you're good, I won't tell nobody. You gotta be BFF, I wanna see that girl, it's all women invited. Hair do's and nails, that Louis Chanel all up in the party. Presidents in my wallet, no rules, I'm bout it. Blow the whistle for the hottest. I got it, shorty, it's never too much, keep me doing too much. 10 to 1 of me, I can handle that love. Bottles in my reach, we can all get buzzed. Holla cause I'm free to whatever, it's no rush. So many girls in there. Ja som Bruce a musím povedať, že Aquacity je veľmi super, dnes sme tu spravili riadnu show, takže super. Čaute, ja som Katka, zdravím všetkých, najlepšia voľba v lete. Čaute, ja som Čiko, a všetci sa sem chodia kúpať, ja som došiel na žraloky, takže dojdi so mnou, si zachytať. Čau. Čaute, som Kamila, ovockou radosť každý rok chodí do Aquacity, lebo tu je najlepšia zábava. Ovockou radosť vás zdraví.